Volám sa Kostriak a vítajte pri štvrtom dieli na hru Dead Island Riptide. V minulom dieli sme skončili tuto v tejto chaide a mali sme zobrať motor. Ó, chudák! Ten čo tu robí? Ó, to odmáš. A je to pravda, ale už môžem natáčať aj dlhšie videá ako 13 minútové. Tak toto očakávajte, že bude aj 20 minút. No a ja tento kus šrotu. Fú, čo toto chrčí hnusno. Toto hnusný motor musím zaviesť niekam. Hen tam no. Tam húčí vandalizmus. Vandalizmus. Kop na žensku. Nejde za mnou. Sakra. Ja mám náhodou novú úroveň. Nie. Fú, čo to ide za znamená? Odmáš. Ó, do vody. Tam nech sa umie. Špinavec jeden. Koľko mám voľných slotov? Aha, dobré. Kladivo zaberieme. Kladivo sa vždycky chodí. Ideme. Tam sú nejaké plávajúce tela. Dúfam, že sa nezobudzá, lebo bude shocking a umrem. No, poďme. Vylez. Budem hádzať ten... To máš. Jo, jak sa zatočil, chudák. Ó, fúj. Čakaj, a tam je. Som si ho... On nevybuchol, hajzel. Tak ale teraz už áno. Takže máme túto klincovačku. Ja som vedel, že bude žiť. Máj. Tak budeš ticho. My si zeberieme tento krásny motor. Ale no tak. Jooo, to by jak bolelo. Ó, jíha. Ty žiješ? Som ta preveroval. Fuj, aký si má hnusný ksich, dobre, že si dochla. To mačeto mi ale daj. Dobre. No trochu pokrivený už mám. Ja. Dobre, ja si hned dám otevíranie zámku. Finally. Pretože môžem natáčať tak dlhšie, tak... Ty svina, ty si sa takto vyhol nechutno. Že môžem takto dlho natáčať, tak si idem otvoriť tie truhly, aby som keby som mal tých 7 minút alebo koľko 13, tak by som nestrácal čas, ale teraz brutálny sekáčik, dobre, to sa hodí. Ešte v tej chajde bola jedna truhla. Dobre, mám ísť tam a pôjdem. Skúsim, či je živý. O, je! Ó, fuj. Fuj. Takže jen to budem mať na ceste. No, ďakujem pekne. A tuto bola. Brutálny klacek. Mám klacek. To je brutálny. Si budú lámať ruky s tým. Čo to bolo?
Či to tak on vybuchlo. To bol asi ten samovrah, ale nechápem prečo vybuchlo. Čo to hučí? Tento je. Bad do zíry. Jak som mu otrhol nohu chudákovi. To bola tá moja mačeta, čo som... Ne, ona sa bugla. Naspäť. Jaké šprinty. Fuj, musím rýchlo ísť, lebo hen ten tučko ide za mnou. Pôjdem tádze to. A môže ma na nitro konca. Tak. Je by tádze to? Omri. Ja si pozriem na mape. Aha, to. Tade to mám ísť. Fúj, prečo musí prešať? Jak ide? Bejm! Tak ne. Fúj, nevalaj sa nám na ty šťetka. Au, čo to bolo? Oduž sa. Fúj, ha. Ty to už nám najdu. Po nohe. Po ruke. Au. Toď máš. Jak mu to odvalilo nohu. Kde sú ešte? Niekto tu už není. Dobre. Lekárna je fúj. Dobre. Kde mám svoje páčidlo? Jak som sa toho zlakol. No tak to svoje... počkej. Mám ho. To pri tých samovrahov to strašne ide k tomu, že ten výbuch tú zbraň strašne odhodí. No, idem tady to. Odmáš. Nebudeš za mnou taká ty šťetka mužská. Odmáš. Fúj, vy stále škaredý. To on mal dokonca aj sekať. To by jak bolelo. Chudák, tupé zbrane. Dá sa to nejak využiť, či? Aha, to vlastne, chápem. To odmáš. Po nohe. No, vydýchaj sa. No, dobre. Dobre, do hlavičky dostala. No, táto už sa rozhodla, že ide po mne. Ten dá zjesť. Bém do hlavy. Fúha. Tak to asi neprejdem, čo? Tak blízko. A tak daleko. Tam je akože normálna civilizácia, o tom pochybujem celkom. Jak tam furt nadávajú všetci. Kurva. Vrať se do halaj a zeptej si, jestli... And stay down. Bleh.
Také bazvuky vydávajú tí zombíci. Ojička. Ježiš Maria, zachrán. Ježiš. Upstairs? To je náhodou rebrík? Stairs sú. No čo mi dáš? Nej to moc, ale... Je po mne. Čo mi dáš? 1000. Necháš ho tak? Na teba robí, ty savina jedna. Čo mám nakúkáš? Čo mám nakúkáš, ty? On máš. Dobrý už. Tak. Byl som dobrý. Jaký napráskaný jednu hromadu. Čau. Do brucha chudáka. Tak. No, dobré. Čo tam máme dole? To čo bolo? Ty čo ma steš odsaci? I to je nejaká pevná. Koksovna sa nedá. Au. Tak tahaj tam dole, ty hajzel. To odmáš. Dobre. Tak ukojene. Akú musí mať celú, aby takú ženu odsocil, alebo toho takého chlapa, 60 kilového, aby ho odsocil. Tak, ešte sa zaseknem. No, to nevypadá dobre, tam radšej ani nebudem lésť. Zaseknem a bude zle. Odmá, poraj, to odfaklilo nohu. Dobre, on bude žiť. Takhle. Ale žil preca. Odmáš. Slabá zbraň toto. Odmáš. Tak toto vlastne. Jak si chytá srdce. No tam není srdce, ale... Fú, jak sa rozbil. Čo to? To čo je? Tak. Krvavé stopy. Sa bojím. Skvelá dovolená, že jo? Nepodrží nejaké prachy? Radšej idem od neho ďalej, lebo ešte sa zblázni a rozteká sa po mne a zabije ma s nožíkom. On bol síce živý, ale nevypadal, že by bol zdravý na hlavu. Odmáj. Dobre. To prejdeme. Po chodníku, alebo čo je to? Tak. Nová úroveň. Ja si dám určité... dám si toto. Maximálne zdroj sa zvýši o 10%. Dobre. Celkom potrebujem.
To si dávajú do nosa. Iha. No rýchlo. Ty svinia. Tak rýchlo, dobí sa. Tu ich nejak veľa. Ale čo vytáhni a odstopanem. Bam do rici. Chudák. Brutálne druháčské kladivo. To sa s ním budú dobre pitvať hlavy. Aj no, cestu kámo, blablabla. Ale je príď celou viečnosť. Markus Villa. Paža, to chcem. Dobre, nám to dá aj značku. Určite nám to dá aj pre ten značku, ale akože ja som si to nejak nevšimol. Čo to mám? Ja mám toto, čo? Kam mám ísť? Tam. Čo to je chuligán? Ne, padá byť. Ne. A tady je to. Ja chaloši. Ty čo si chcela mi urobiť, že? Čo si mi chcela urobiť? To odmáš. To ona mi chce ublížiť, no toto akože. Sú to docela hnusné zvuky, strašidelné a odporné. Sa bojím, že čo tam bude. Unající kuchynský nůž nepotrebujeme. Ja si radšej opravím, čo vylepším, vytvoriť. No, to nič. Nastruhačka žebíku. Sakra, fúj, to čo je? Oh, shit. Fúj, to čo je tam? Do hlavy. Ja, on to po mne šmarí, uvidíš. Au, aha, ja nemám ruky, aha. Odmáš. No, tak poď. Vedľa, fail. To odmáš. Fúj, to čo je? Fuj, to je nechutné. Ja toto ešte idem prehľadať a potom neviem síce, jak ho zabijem. A to je to. Sakra, úroveň 3. Spolehlivý boxer. Ten si porádám. Asi využijem tú zuživosť. Jo, jak kúkam, mám ju nabitu. A ten smrad určite sa nebude ľahko dať zabiť. Zdохни! Zomri na! Aká rány. Všetci sú mŕtvi. Fuj! Daj, čo je to? Nebezpečný mačeta bolo. A bolo raz jedno dievčatko. Dovednosti. Môžem si toto odenknúť. Inventár. Čo vyhodím? Páčidlo. To pustenie. Ja si zoberiem to mačeta bolo. Sice na to nemám úroveň, ale to časom príde.
Nič to nemá ten starý dedo. No ja len takto pôjdem. To videjko môže mať tak 25 minút. Dalo by sa tak povedať. Brutálny palca. To si určite zaberem. Toto? What the fuck? To láske kladivo, to je myslím, tá zlatá farba, je myslím najvzácnejšia. To teraz nevím, ale vypadá celkom dobre. Ja som sa dopočul, že tí farby, že sú podľa tej kvality. Dúfam, že to tak bude. Palca si vylepším. Boxer si vylepším. Ja som boxer. Tak. Ostatné si potom. Palca, dobre. Čo odem na ty chceš? Dobre. Ja to pretočím, lebo... Alebo ho nemal by som. Čo potrebuješ? Imunný. Úžasný. No, lopata, dobre. Why not? Dobre. Som si to tak rýchlejšie prečítal, že mám mu prísť na nejaké veci, či... Kde živý, mŕtvý. Na dvere prechytlač. Nejaká krabica. Šustová húla. Môžem srať. Dobre, ty chod tam dole. A na to video by už mohlo stačiť, 22 minút, aj niečo. Takže dúfam, že sa videjko páčilo. Tak u ďalšieho videjka.